OK, čaute, moje meno je Pyrotuturutu, vítam pri ďalšom videu a dneska som bol v Lidli, tak som si kúpil nejakú pyrotechniku. Má to hodnotu, stálo ma to okolo 65 €. Myslím, že som si vybral dobre, ale je toho dosť málo. Tak a poďme sa pozrieť, čo som si kúpil. Takto proste mimo pyrotechniky som si kúpil takto zapalovače, 3 elektrické, nie triskové, takto zapalovače. Ďalej tu mám takto 2x50 kusové piráty od Pyroka, proste slabota. Potom tu mám takto 5x megáče, 12 kusové. To je tiež, to je dosť v pohode. Ďalej tu mám takto 4x Abracadabra, detská sada. Máme tam takto nejaké čielky, rachotivé balónky, crazybally, fontánky a tak. Buchacie guličky. Ďalej tu mám takto kompakt Boombats 16 rán. Takto každý rok mám tento kompakt, je to super kompakt. Ďalej toto je fakt, že za tú cenu je to super kompakt, aj keď to teraz o euro zdražili, ale Apple 14 je to fakt super kompakt 20 ránový, takže toto sa fakt doplatí. Tak to dáme bokom a prichádza to najväčšie. Ja som myslel, že to bude menšie, ale je to strašne veľké. A je to takto Brutus. Má 25 rán, má 50 mm. Trvá to asi minútu a výška efektu je 40 metrov. Je fakt takto akože dosť veľký. Takže vidíte, tretia kategória, 40 metrov, to vystreluje 25 rán, 58 sekúnd trvania. Tak keď si to takto otvoríme, fúha, 50 mm. Na videu to až tak moc nevidno, ale fú, vážne je to fakt veľké. Tak. A na porovnanie veľkosti tu máme takto oproti malému ratovi 16 ránovému. Pozrite sa, akože dosť krpec. Vidíte, je to asi tak 15 krát naskladané takto. Je to fakt, toto je veľmi malinké oproti tomuto. Tak. Takže toto bolo z tohto, čo som si dneska kúpil, všetko. Chcel som z toho kúpiť oveľa viac, ale rodičia mi už nedovolili, že fakt som blázon, čo koľko toto míňam. Ja si to nemyslím, že som si až toľko minul, ale nevadí, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, zanechajte like. Zajtra urobím komplet pyrotechniku, čo už mám komplet. Moja pyrotechnika na 2016-2017. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo a čaute.